Dobre, 3, 2, 1. Počkaj, stop! Dobre, takže prvý brankár, ktorý nevidí nič, som ja. Chlapci, šetrite ma. Dobre? V kľude, v kľude. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Teraz ide trošku tmy. Dobre, nevidím. Musím pešne povedať, nech odštartujú. Česťo, ideš ty? Tak aspoň povedz, že ideš a kedy asi. No zakrič, že raz, dva, tri, kopem. Zľavo, vpravo a tak, no. Dobre, ideš ty? No dobre, aspoň povedz, že kedy. Kamera na bok. Janko, prvá na skúšku, tak iba stoj. Raz, dva, tri, stoj. Takto, ty! Kopol som, si povedal, že chceš kopnúť! Ty nepočieš? Takto húpali sondy, koľko ja neviem ani... Počkaj, ty nepočieš loptu vo vzduchu? Takto musíš takto kopnúť, hej, či nie? A toto. A ty ju budeš počuť tam, hej? Ja už som to robil, hej. Dobre, okej. Okay. Tak potom, ešte jedna. Máme dve strely. No? Môžem? Tak poď, raz, dva, tri. Please tell me that I can't, that I won't, that I failed, that I'll never make it out yet. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of shit. Ešte jedno, ide. Počeva, vienke vám na sopeno. Popo. Explo? Konečne si niečo trafil. Ja som si povedal, že si nechám ten fúz, dokedy nedám gól. A teraz konečne sa môžem oholiť. Po 3 čtvrte roku. Idem. Veci my sme zistili, že ty nevidíš pred seba, ty máš iba periférne. A to bolo... Keď ti slepý brankár chytí strelu, tak je to už asi smutné, no. Keď som to za ani nespamätal z tejto poznámky. Kúzy si nechať, že si... Počkaj, po jednom ideme? Áno. Tak ja som si to vyžral, takže mi kopal po tri, hej? Môžem to. Na čiare? Áno, aj v strede. Aj v bráne. No poslapi. Raz, dva, tri. Joj, dobre. Dobre. Talentovaný. Explo, skúsi ty a zavri si oči. Ja že aj pri kopaní? Lebo ja som tam celú dobu mal zavreté oči. Idem. Počkaj, bar, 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 počkaj, stop, bar. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. Gól. Bar uznal, že gól. Ja som mal pravú nohu, čo to hovoril aj, na podopieranie, tak ja poviem s pravačkou. Dobre. Dobre? Ty kokos, tak to je ťažké. Vieš čo, ja si zavriem oči, dobre? Dobre. Pozor na členky. Čakaj. Si pripravený? Nie, ale kop. 3, 2, 1. Je! Ale nie, nie, vybali ti 5 cm. Ale mám to zatvorené oči. A ja.
Idem. Ježiš, kolo od teba, toto kedy si chytil hlavou. To je blázon. Normálne to chytil hlavou, to je blázon. Dobre, idem. Dobre! To bol zákrok. Yes! Lánu. To je super. Iba. Go. Vážneš, tak si pod tyčky, tyčke. Čak toto, to je nefér toto. Keď si takto. To je fakt sranda. A je to ťažké? Je to až také ťažké? A uvidíme. Dobre, idem. Skoro si to mal. Idem. Áno. Tyko. Jezu! Tak toľko ti chýbalo! Mal si to? A naspäť, naspäť! Dobre! Poď idem. Musel vidieť. Ty si to už počul, odtiaľ to počúvaj na kopo. Tak ty. Čo by myslím? No dobre, no poď. My všetci, všetci kopneme na nás. Dobre. Šesťo, ty pripravený? No, áno. Poď, Janičko? Áno, ja začínam. Ty niečo vytreli. Dobre, 3, 2, 1. To bolo výborné. Takže blind penalty challenge za nami. Padli nejaké famózne góly, nejaké famózne zákroky. Vy napíšte do komentára, ktoré sa vám najviac páčili. A sledujte Euro na Markíza, Dajto a Vojo. A môžeš vyhrať to lístky, si chcel. Áno, to som chcel povedať, no ale povedal to za mňa Expo, no. Áno, sleduj a môžeš vyhrať lístky, no. Expo ma predbehol. Teraz už dobre? Perfektne. Víš? Teraz to bolo dobre.